tak čaute, dneska nové video. Ideme zase nohy? Nie. Dneska dáme, ona dá full body, ja dám celý vrch. Každý som nechcel inšpiráciu. Ideme. Ono to má Čo to budeš, aký si? Ja idem tlaky na ramena a rozmýšľam, že pôjdem na stroji alebo na jednoručku alebo multipress, ale ja si budem tu, aby bola vidieť aj ona. Čo chceš? Aby si išla za mňa. Máme za teba, dobre. Idem. Je už 6 opakovaní. Toto dole, nebudem vidieť rád. Ešte sa rozcvičujem. Sa rozcvičuješ? No, áno. Popiči. Idem za ňou. Pocit ty máš aké z toho? Tam má ešte raz za to, že tak 3 opakovania, ale neviem. Ale idem ešte sumo mŕtve, takže idem skladať. Je podľa teba sumo cheating, alebo je to... Není to cheating? Není. No dobré otázka, není. Záleží podľa mňa, aký máš cieľ ty. Ja idem so sumo viacej ináč, jak normálne. Ale ty to robíš na hypertrofiu zase, takže by som odporúčala na hypertrofiu určite pre ženy sumo. Sranda, že ona je tam mladšia a múdrejšia, jak ja. To chce na tlaky na ramena, mám tam nejaký úbohný 31, ale tieto ťažké stroje série. Ťažké, ale máš mega teda. Sumo mŕtve. A tak iba pustila som to, lebo čituje. Či už nevládem naozaj vydať to celé opakovanie, aspoň tie 3 polovičné dám, to tak dopumpujem trošku. Ale neviem, či to je to pretréningovka, alebo tými niekými. Dobre som na ľavej, hej. Však neviem z tejto strany, že kde je pravá ľava. Takže môj druhý cvik bude rozpašky na jednej ruke, na spodnej kladke. Nastavím samozrejme, že 5 kg iba. Čo podľa teba idem? Na videu som to povedala. Nebola som tu, pardon. Slováci sa odborne vyjadrujú tak, že na každé slovo povedia, že je to pičovina. Takže ideš tú pičovinu z jednou. Idem tú pičovinu z jednou rukou, merávam celkovej dominanciu, ale základ všetkoho je ísť do zvíhania. Úplne celé rameno cítim, takže je to fakt dobré. Chceš niečo k tomu dodať? Nie, robíš všetko do síly. Nezabudnite, hydratácia počas tréningu. Problém nízkych ľudí.
Henta čo robí? Teraz idem, že Y-nové rozpašky, neviem, ak to je po slovensky inak. Dobre, toto je koniec videa. Čaute. A nesypte.